Najstaršiu históriu územia, na ktorom leží obec Hontianske Nemce, môžeme na základe keramických nálezov datovať do mladšej doby kamennej. Početné nálezy z obdobia praveku tu objavil Andrej Kmeď na prelome 19. a 20. storočia. Táto obec Hontianskeho regiónu sa rozkladá na juhu stredného Slovenska na ploche 30 km štvorcových. Samotná obec je posadená do údolia riečky Štiavnica a obklopená podmanivým prostredím okolitej prírody. Milí Nemčania, cieľom tohto videa je zachytiť najdôležitejšie udalosti zo života v našej obci v roku 770. výročia prvej písomnej zmienky. Je prierezom rôznych pravidelných podujatí a pohľadom na našu obec v roku 2016. Bude iste odkazom alebo takou milou spomienkou pre nás všetkých a tiež pre ďalšie generácie. Poprajme teda Nemciam prosperitu a rast a všetkým Nemčanom veľa radosti zo života a pokoj v ich dušiach. Prvou oficiálnou písomnou zmienkou o existencii obce je darovacia listina z volenského župana Mika z roku 1246. K nešťastnej histórii obce patrili početné turecké vpády. Obec bola Turkami prvýkrát napadnutá v roku 1543. V tom čase našlo svoju smrť veľa domácich obyvateľov a veľa z nich okúsilo tiež turecké zajatie. Za panovania Karola VI. Boli Hontianske Nemce povýšené na mestečko. V tomto období dostala ostrihomská kapitula právo usporadúvať 6 jarmokov na predaj dobytka a remeselníckych výrobkov. Pre zaujímavosť spomeňme, že návštevnosť jarmokov bola veľmi slabá, a tak občania dostali príkazom v čase konania jarmoku vystavovať všetok svoj dobytok tak, aby sa zdalo, že sa jarmok normálne poriadá. Dnes sa v obci každoročne na jar koná Jurajský jarmok. Jarnú športovú sezónu otvára 10-kilometrová bežecká súťaž Nemčiansky Cross, na ktorej sa stretávajú nadšenci bežeckého športu. Koniec apríla je už tradične venovaný stavaniu mája. V tomto období si deti z materskej školy svojim vystúpením pripomínajú tiež Deň matiek. To srdce maličké, ockovi a mamičke,
Typickým pre tento kraj je aj vinohradníctvo, ktorého tradícia sa v obci začala písať už v dávnej minulosti. Prvé zachované zmienky o vinohradoch v Honte nachádzame v 12. storočí, keď tieto spomína donačná listina Bela II. Vodička sa múti, prečo mne to nemčianske vínečko tak chutí? Preto snáď, že ohreje srdce moje chore, čo tak túžim za tebou, potešenie moje. Kolorit vinohradov dotvárajú početné vinohradnícke domčeky. To, že vinice sú neodmysliteľnou súčasťou života tejto obce, dokazuje tiež táto stavba. Gotický kostolík svätého Urbana a Donáta postavená na viniciach v polovici 15. storočia. K sakrálnym dominantám obce patrí rímskokatolícky farský kostol zasvetený svätému Martinovi. Bol postavený v prvej polovici 13. storočia. V tomto roku sa neďaleko rímskokatolíckeho kostola začala budovať nová kalvária. Farnosť v hontianskych Nemciach je v Honte po stáročia známa ako mariánske pútnické miesto. Sláva Bohu na výsostiach. Každoročne v júli sa tu na sviatok Panny Márie Karmelskej koná púť. Je to sviatok významný a tradičný pre obec, kde sa na svätej omši stretáva množstvo ľudí. Veľký potlesk. Teraz naozaj, keď sa šťastie unaví. V roku 2016 sa konal už 5. ročník letného rodinného festivalu Atmosféra. Dnes sú hontianske Nemce modernou obcou hontianskeho regiónu s takmer 1500 obyvateľmi. Obec leží na dôležitej križovatke ciest na smery severný, južný a západný na ceste pre medzinárodnú premávku spájajúcu Varšavu a Budapešť.
hontianskym Nemciam patria aj ďalšie 3 sídelné útvary. Sitnianska Lehôtka, Rakovec a Majer. Dejiny Sitnianske Lehôtky sú písomne podchytené do roku 1400, kedy sa obec uvádza ako Lehota. Názov obce sa používa od roku 1927 a od roku 1970 je obec pričlenená k hontianskym Nemciam. Rakovec sa prvýkrát spomína o niečo skôr, a to v roku 1291. Rakovec bol pričlenený k hontianskym Nemciam v roku 1925. Majer s pôvodným názvom Krasačník je súčasťou hontianskych Nemiec. Obec sa môže popíšiť nádherným futbalovým stánkom, ktorý je domovom úspešného futbalového oddielu so žiackými mužstvami, B mužstvom a piatoligovým A mužstvom. Na konci roka si všetky mužstvá zahrajú tradičný silvestrovský zápas. Na území obce má dlhú tradíciu dobrovoľný hasičský zbor, ktorý dosahuje popredné umiestnenia v hasičských súťažiach. V súčasnom období je vybavený kvalitnou hasičskou technikou. Základná škola si v tomto roku pripomenie 40. výročie svojho vzniku. V poslednom období prešla významnými rekonštrukčnými zmenami exteriéru aj interiéru a jej žiaci dosahujú v rôznych súťažiach výborné výsledky. Varené vínko, punč a všelijaké iné dobroty. Takže prajem vám krásny, pekný večer a zabávajte sa. V decembri sa konajú vianočné trhy, na ktorých vystupujú domáce súbory zvonček a chyžišťan s pásmom v duchu kresťanských tradícií, zakončenom piesňou Tichá noc. Prajem vám pokojné, šťastné a Bohom požehnané Vianoce. Tichá noc, svätá noc, všetko spí, všetko spí. Po dlhej a pokojnej zime sa s príchodom jary otvára fašiangové obdobie. Toto je už tradične spojené s fašiangovým sprievodom a večernou zábavou v kultúrnom dome.
Nezabúda sa ani na najmenších, ktorým je venovaný detský maškarný ples. Okrem fašiangov sa obyvatelia obce radi zabávajú aj na valentínskom, farskom a folklórnom plese i na silvestrovskej zábave. V tomto roku oslávia hontianske Nemce už svojich 770 rokov. Do ďalšej budúcnosti im zaželajme všetko len to najlepšie. Dovidenia a vitajte.